Dobrý deň, tu je váš Nikola Zmen u ďalšom vlogu. Teraz tu prepáčte, padol mi telefon. Už ma ten telefon fakt dneska sere. Už neviem, čo s tým telefónom, asi si ho dám vymeniť. Je na túto postel. Tak, dneska som mal Jelly Beans, Harry Potter. Mi dal môj kámoš samohúdu, teda čo mu veľmi ďakujem, ale zase mu neďakujem za to, že som si vybral hovno tam mal, to som si vybral. No to len tak náhodne, hovno, zvratky, len tie hnusné. Je úplne smrdí z húby, to sa mi vždy skoro opakovalo, žížalu, trávu a trochu mám aj svieži dých, lebo mi vyšla 2-krát zubná pasta. Ešte som mal psa tiež rádo, bolo úplne hnus. A dneska si ešte objednávam z internetu, keď toto asi bude. A ešte takú jednu krabičku, takúto asi krabičku ešte. Si dneska objednávam z internetu, keď to ešte dneska príde, tak vám potom ešte natáčim dobrý video. Ak sa vám páčilo toto video, hoďte like a napíšte dole do komentárov volačov a ak ste tu noví, prihlášte sa na odber. Hlavne sa prihlášte na odber.